Dobrý deň, dámy a páni, moje meno je Michala Moravcová, ja vás zdravím zo spoločnosti Bosa a vítam vás pri našom pravidelnom týždennom komentáre k tomu, čo sa aktuálne deje na finančných trhoch a čo by sme v nadchádzajúcom týždni mali sledovať. Určite aj tento 1. júlový alebo červencový týždeň sa bude niesť v duchu Brexitu a udalosti okolo Brexitu budú ovplyvňovať situáciu na finančných trhoch. Čo sa týka Brexitu ako takého, tak zatiaľ vieme iba to, že britskí občania si v referende zvolili tú možnosť opustiť Európsku úniu, avšak zo strany britskej vlády táto možnosť ešte nebola využitá. To znamená, že britský parlament Brexit alebo opustenie Európskej únie ešte neschválil vôbec v parlamente a taktiež neaktivoval článok 50 Lisabonskej zmluvy. To znamená, neprišiel oficiálne do Európskeho parlamentu a neoznámil, že by rád opustil Európsku úniu. Do tejto doby, kým Británia sa k tomuto neodhodlá, tak samozrejme predstavitelia Európskej únie neplánujú nič konať a teda čakajú na oficiálne kroky Veľkej Británie. Preto aj v tomto okamžiku sa veľmi ťažko odhadujú akékoľvek ekonomické dôsledky, jak pre Veľkú Britániu, tak pre Európsku úniu, pretože nevieme 100%, či teda Brexit bude realizovaný a na druhej strane následne vôbec nevieme, jaká forma obchodného partnerstva medzi Britániou a Európskou úniou by vznikla, pretože Európska únia dala jasne najavo, že pokiaľ bude chcieť Británia zachovať prístup na jednotný trh Európskej únie, tak bude musieť dodržať zásadu štyroch slobôd, to znamená slobodný pohyb kapitálu, zboží, služieb a osôb. A práve slobodný pohyb osôb bol jeden z dôvodov, prečo sa občania Veľkej Británie rozhodli pre Brexit. Bola to teda hlavne migrácia a príliv ľudí zo strednej a východnej Európy, ktorí prichádzali práve po rozšírení Európskej únie. V Británii teda prevláda vnitropolitická nestabilita, ktorá práve prevažuje nad tými ekonomickými dôsledkami. Britskí politickí predstavitelia sa musia viacej zaoberať politickou scénou, než vlastne s tým, ako pripraviť ekonomiku na to, aby Brexit zvládla, pretože Európska únia predstavuje miesto, kam smeruje 40% britského exportu, takže pre Veľkú Britániu to určite nie je ľahká téma. Avšak vládnúca konzervatívna strana, v ktorej David Cameron, aktuálny premiér, rezignoval, musí nájsť nového nástupcu. Tým najskôr pôvodne mal byť pán Johnson, ktorý bol práve aktívny bojovník za Brexit. Ten však sa kandidatúry vzdal a tak aktuálne sa zdajú byť najpravdepodobnejšími nástupcami Davida Camerona Theresa May, ktorá oficiálne nebola proti Brexitu, avšak je ochotná kandidovať na post premiéra a viesť teda jednania s Európskou úniou. Tá sa vám povedala, že v prípade, že bude zvolená za premiérku, tak samozrejme Brexit bude realizovaný, že bude realizovaná vôľa ľudí a nebude druhé referendum. Jej protikandidát je Michael Gove. Ešte existujú ďalší traja protikandidáti, ale toto sú dvaja najsilnejší kandidáti aktuálne na britského premiéra. Čo je ale dôležité je to, že v prípade, že Theresa May má skutočne veľké šance vyhrať a ona povedala, že nebude druhé referendum a Brexit, teda oficiálne požiada Európsku úniu o Brexit. Celkový výsledok alebo meno nového britského premiéra by mal byť zverejnený 9. září a Theresa May očakáva, že by s Európskou úniou začala jednať až niekedy na konci tohoto roka, čo je pomerne dlhá doba a sama Európska únia požaduje, aby tieto jednania boli urýchlené. Takže toto si myslím, že tá vízia Theresy May a Európskej únie, čo sa týka rýchlosti jednania o Brexitu, sa zatiaľ nezhodujú. A taktiež Európska únia si na leto dáva pauzu. Dneska sa jej významní predstavitelia stretli práve v Bratislave, ktorá preberá od 1.7. predsedníctvo EÚ. A vlastne 16. září má byť prvá neformálna schôdzka, kde by sa mohol potenciálne riešiť aj Brexit, ale len medzi jednotlivými členami EÚ, pretože s Britániou sa to bude riešiť, ako som povedala, až keď Británia oficiálne požiada o vystúpenie z EÚ. Takže zdá sa, že v lete sa skôr bude riešiť politická situácia vo Veľkej Británii a
tá ekonomická sféra pôjde do úzadia. Ekonomickej sféry sa ale už chytil Mark Carney, ktorý ako jediný z tých významných predstaviteľov Veľkej Británie začína konať a začína zachraňovať situáciu britskú ekonomiku, pretože povedal, že vlastne tá aktuálna situácia si vyžaduje, aby britská centrálna banka začala uvoľňovať menové podmienky. Britská centrálna banka má najbližšie zasadanie 14.7., ktoré bude určite veľmi pečlivo sledované. Aktuálna úroková sadzba na úrovni 0,5% bude s veľkou pravdepodobnosťou znížená. 14.7. bude prvé zasadanie britskej bankovej rady, kde sa bude práve preberať možnosti reakcie Centrálnej banky Veľkej Británie na túto novovzniknutú situáciu, ktorá môže ohroziť ekonomický rast Veľkej Británie. A ďalšie jednania majú pokračovať v srpnu, keď je tiež zasadanie bankovej rady. Takže predpokladáme, že v srpnu by kľudne mohli byť oznámenia aj nejaká forma programu kvantatívneho uvoľňovania. Následne, keby sa to stalo, tak určite bude sledovaná reakcia Európskej centrálnej banky na tieto kroky zo strany Británie. Takže centrálne banky postupne pristupujú k tomu, že opäť ešte viacej uvoľňujú menovú politiku, než bolo tomu doposiaľ, z čoho profitujú hlavne akciové indexy a akciové indexy vidíme, že zažívajú veľmi pozitívne obdobie, zažívajú rast a teda hlavne britský akciový index ťaží z toho, že sa očakáva uvoľnenie menových podmienok, ale hlavne posiluje aj díky slabej britskej libre. Pripomenieme, že väčšinou mena a akciový index sa vyvíjajú opačným smerom. To samé je možné čakať alebo mierne povzbudenie aj pre európske akciové indexy, teda hlavne pre DAX, v prípade, že bude euro naďalej oslabovať a ešte ďalší podporný argument by prišiel, keby Európska centrálna banka naznačovala ďalšie uvoľnenie menových podmienok v súvislosti s Brexitom, ale to vidím ako taký dlhší časový horizont niekde ku koncu letošného roku. Ale sú to vlastne veci, ktoré vám naznačujem, aby ste vedeli, na čo dávať pozor a ktoré keď sa objavia niekde v médiách, na Twitteru, v nejakých analýzach, tak to sú tie také alerty, také alarmy, na ktoré musíme zbystriť pozornosť, že to je to, čo ten trh sleduje. A tie kľúčové informácie, ktoré následne ovplyvňujú vývoj jak mien, tak aj akciových trhov. Čo sa týka makrokalendára, tak hlavnou kľúčovou udalosťou budúceho týždňa bude určite NFP report, teda počet nových vytvorených pracovných miest v USA mimo zemědělský sektor. Očakáva sa, že tento report by mal priniesť oveľa lepšie výsledky za mesiac červen, než bol ten kritický kvetnový prepadák. V kvetnu teda bolo dosiahnutých najnižší počet pracovných miest od finančnej krize. Bolo vytvorené iba 38 000 nových pracovných miest. Samozrejme, čiastočne za to mohla spoločnosť Verizon, ktorá uskutočnila stávku, alebo jej zamestnanci uskutočnili stávku, alebo po slovensky štrajk. A vlastne tým sa títo zamestnanci, alebo táto stávka spôsobila, že vlastne ako keby ubudli pracovné miesta a preto celkové to číslo NFP sa znížilo. Teraz opäť tí zamestnanci Verizonu sa vrátia na trh, takže očakáva sa vyššie číslo. Oni ale predstavujú, myslím si, že maximálne 50 000 tých zamestnancov. Takže celkové to číslo 180 000 by v prípade, že bude naplnené, bude predstavovať jak Verizon, tak skutočne nejaký pozitívny trend. Akékoľvek dobre bude toto číslo, tak myslím si, že sadzby na to, že by Fed v blízkej dobe zvýšil úrokové sadzby, sú úplne niekde mimo realitu. Po tom Brexite skutočne sadzby na to, že by Fed mohol zvýšiť úrokové sadzby, sú pomerne vzdialené. Vidíme, že najbližšie zasadanie Fedu nás čaká 27. červenca a skôr sú špekulácie na pokles úrokových sadzieb, tá pravdepodobnosť malá, ale je 1,2% a vôbec nejaká pravdepodobnosť zvýšenia úrokových sadzieb, tak s tým trh nepočíta. Keď sa pozrieme na záži, tak taktiež sázky na zvýšenie nulové, skôr je tam nejaká čiastočná nádej na zníženie sazieb a už sa dostávame ku koncu roku a musíme ísť až do prosinca, kedy sa kalkuluje s nejakým zvýšením úrokových sazieb. Takže NFP určite bude pre dolár pozitívne, ale že by na základe toho Fed zvýšil úrokové sazby v najbližších mesiacoch si nepredpokladám. Skutočne Fed bude veľmi opatrný, preto kvôli tomu, že Briti si zvolili Brexit. Okrem toho upozorňujem v pondelok, štátny sviatok v USA, veľmi známy deň nezávislosti, takže aktivita na finančných trhoch môže byť pomerne nízka, hlavne v tých popoludnejších hodinách.
Británia zverejní index PMI zo stavebníctva. Skutočne v aktuálnej situácii je to ukazovateľ, ktorý je zanedbateľný. To samé v útorok index PMI zo sektoru služieb, ale v útorok je dôležitejší prejav Marka Carneyho, guvernéra Centrálnej banky, ktorý sa bude baviť alebo bude prezentovať správu Centrálnej banky o finančnej stabilite. Určite sa vyjadri k Brexitu a potenciálnym dopadom Brexitu práve na finančnú stabilitu zeme. Takže myslím si, že tento prejav môže byť zásadný ak pre britskú libru, tak by mohol mať vplyv aj na euro. Taktiež dôležité v útorok zasadanie v skorých ranných hodinách Austrálskej centrálnej banky. Bude to vlastne prvé zasadanie centrálnej banky po Brexite. Brexit ako taký vplyvá na austrálsky dolár nepriamo, a to cez čínsky yuan. Čínska centrálna banka opäť začala silne oslabovať yuan a sama vlastne uviedla, že plánuje oslabiť čínsky yuan k hodnote 6,80 proti americkému dolaru. Ja sa vám snažím načítať práve aktuálny graf yuanu, ale bohužiaľ to nie je možné. V tomto okamžiku je dôležité si pamätať, že čínsky yuan by mal pod vplyvom Čínskej ľudovej banky ďalej oslabovať, čo je negatívne pre austrálsky dolár. Na druhej strane austrálsky dolár by mohol začať ťažiť z posilovania ceny zlata, kde cena zlata práve kvôli Brexitu z mojej strany si myslím, že má pomerne veľký priestor pre posílenie. V stredu nás čaká zápis zo zasadania Americkej centrálnej banky Fed a index PMI z USA zo sektoru služieb. Vo štvrtok dôležitý prejav Kurody, guvernéra Japonskej centrálnej banky, kde práve u Japonska sa špekuluje, že Japonská centrálna banka by mohla aktívne začať intervenovať na menových trhoch, keď japonský jen proti americkému dolaru posíli pod hodnotu 100. Čakajú nás data ADP z USA, čo je vlastne predskokan piatočných NFP, a Británia zverejní výrobnú produkciu. Takže pomerne zaujímavý kalendár, hlavne čo sa týka to NFP, prejav pána Kurodu, prejav Marka Carneyho, zasadanie Britskej centrálnej banky, a nezabudnite, že v pondelok je štátny sviatok v USA. Pozrieme sa spolu ešte aj na pár zaujímavých grafov z pohľadu technickej analýzy. Takže vidíme pred sebou menový index amerického dolaru. U tohoto menového indexu amerického dolaru vidíme pozitívny jav, kedy sme prekonali túto klesajúcu trendovú líniu a taktiež sme sa pomerne stabilne usadili na touto dôležitou hodnotou. Jej dôležitosť uvidíme hlavne na tomto vyššom časovom rámci, kde som vás chcela upozorniť na túto pomerne bičiu sviečku na mesačnom grafe, takže je to sviečka za mesiac červen, ktorá je pomerne veľmi pozitívna. Keď si dáme týždenný graf, tak vidíme práve dôležitosť tejto hodnoty 95-75, ktorá vlastne toto konsolidačné pásmo rozdeľuje ako keby na dve časti. Toto je tá prvá časť, toto je tá druhá časť a my sa vlastne postupne dostávame do tej druhej časti. Vidíme tuto ale túto sviečku z konca týždňa, ktorá nám naznačuje, že ten americký dolár nemá príliš silu rásť, ale sú to dva pozitívne znaky v podobe tej mesačnej sviečky, aj v podobe toho, že sme sa dostali na túto klesajúcu trendovú líniu, išli sme nad, znovu sme ju testovali, sme nad. Držíme sa na touto úrovňou 95-75, ktorá je silnou podporou. A ja si myslím, že ten Brexit by americkému dolaru mohol pomôcť. Hlavne keď data NFP opäť prinesú číslo nad 180 000, tak to bude veľmi, veľmi pozitívny znak. Ďalší inštrument, na ktorý sa spolu pozrieme, tak je ropa. Čo sa týka vývoja ceny ropy, tak vidíme opäť mesačnú sviečku z mesiaca červen, ktorá nám ukazuje, že tá ropa už príliš nemá silu rásť a zdôrazňuje dôležitosť týchto predchozích maxim a rezistenčné hodnoty 51-50. Vidíme, že je to hodnota, kde tuto sa nám vytvoril dlhší knot, ropa nebola schopná preraziť aktuálne opäť. Tam schopnosť preraziť sa zdá, že dochádza.
keď sa pozrieme na denný graf, tak vidíme, že ropa sa pohybuje v tomto rastúcom trendovom kanáli. Vidíme tú silnú rezistenciu. Za mňa osobne treba vyčkávať, aj keď ja som negatívne naladená na tú ropu, myslím si, že proste ten predajný signál príde, až keď opustíme tento rastúci trendový kanál. Takže musíme byť trpezliví, rastúci trendový kanál musíme pozorovať a až keď ho prerazíme smerom dole, tak vtedy je potreba zbystriť pozornosť a očakávať pokles ceny ropy. Čo sa týka britskej libry, tak britská libra mierne skorigovala ten svoj výpredaj, ale skutočne len veľmi mierne, iba k prvej Fibonacci hladine, čo znamená, že tá britská libra skutočne je veľmi slabá. Prekonali sme túto rastúcu trendovú líniu, čo je predajný signál. Ten výpredaj alebo tento šok bol spôsobený práve tým prejavom Marka Carneyho, ktorý naznačil ďalšie menové stimuly. Za mňa osobne akýkoľvek rastúci pohyb, posilenie britskej libry je práve dôvodom britskú libru predávať. A myslím si, že britskú libru v tomto období neistoty a v období potenciálneho zníženia sadzieb, prípadne nejakého programu kvantatívneho uvoľňovania, tam neexistuje pozitívny signál. Takže akékoľvek posilenie britskej libry by som využila skôr k tým predajným možnostiam. Určite silná podpora bude táto hodnota tých predošlých minim 1,3120. Tuto môže libra chvíľu konsolidovať a ako náhle prerazíme pod ňu, tak cielime na hodnotu 1,30. Zaujímavý je aj teda dlhodobejší pohľad na britskú libru. A to hlavne z toho mesačného pohľadu, kde vidíme, že ako táto silná mesačná medvedia sviečka skutočne preťala všetky tieto hodnoty podpory. Je to veľmi, veľmi silný negatívny signál. Keby náhodou prišla na britskej libre korekcia, tak toto bude silná rezistencia. Toto je ideálne miesto na predaj. Ale to je taký opäť dlhodobejší výhľad, len aby ste si spomenuli na túto hladinu. Ďalší zaujímavý menový pár, určite hlavný menový pár euro-dolár. Tu sa iba pozrieme na eurodolár z dlhodobejšieho hľadiska. Vidíme, že eurodolár viac menej už 2 roky nič nerobí, pohybuje sa do strany medzi pomerne dvomi významnými hodnotami a to je hodnotou 1,145 a touto hodnotou 1,05. Takže tam my oscilujeme. Stále platí formácia hlava ramena s touto hodnotou neckline. Zatiaľ sa nám ju nepodarilo preraziť a potvrdiť, ale ja osobne stále na to čakám, alebo nepodarilo sa nám ju preraziť, takže by sme pod ňou uzavreli. Aktuálne teda máme nejakú korekciu tohoto výpredajového pohybu. Keď si tam natiahneme Fibo, tak vidíme, že tá korekcia je zatiaľ u Fibonacci hladiny 50. Predpokladám, že minimálne k tej 61,80 by sme mali dojsť, to je 1,123. Tuto máme 200-denný priemer a na tej hodnote 1,123 by som zbystrila pozornosť a vyhľadala by som predajné pozície. Je to vlastne aj retest tejto trendovej línie, ktorú sme my prekonali a opäť by sme sa vrátili a retestovali ju. Takže z tohoto pohľadu zaujímavé. A posledné EuroGBP. U EuroGBP tak si myslím, že EuroGBP má nasmerované z nejakého strednodobého hľadiska na sever. Vidíme túto pomerne významnú dlhodobú trendovú líniu, nad ktorú my sme sa dostali. Ideálne skutočne, kebyže trh sa vráti, opäť ju retestuje, čo takto významná trendová línia by si zaslúžila a u toho retestu, toho návratu späť čakať na tie nákupné pozície. Takže opäť je to taký dlhodobejší výhľad, ale snáď sa niekedy cez prázdniny k tomu dostaneme. Takže to je odo mňa pre tento týždeň všetko. Ja vám pripomínam, že vlastne končí naša investičná súťaž. Môžete si pozrieť jej výsledky na stránke soutěž.boursa.cz. Víťazom samozrejme gratulujeme. Víťazi získavajú 200 000, 100 000 a 50 000. Týždenní víťazovia od nás majú 10 000, ktoré môžu využiť na nákup Alza.cz. V poslednom týždni sa schopili aj naši dvaja súťažiaci Leoš Mareš a Patrik Jezucký, kde Leoš v tom poslednom týždni sa vlastne dostal na druhé miesto v týždennom poradí a Patrik dokonca celkovom poradí aktuálne na 8. mieste.
Takže ja im gratulujem, ako aj všetkým súťažiacim. Ďakujem za vašu účasť. O podobných akciách vás budeme určite informovať na našich stránkach, prípadne na našej facebookovej stránke. Ešte raz ďakujem za pozornosť a prajem úspešný týždeň.